tieto nádherné rána v prístave. Chodím sem skoro ráno. Je tu absolútny pokoj, kľud, nikoho ešte. A ešte nie je ani toľko slnka, nie je tak horúco. Len tak sa chodím pozerať na lode. Počúvam tie zvuky, ktoré vždy sú. Hlavne tie plachetnice, keď sa trochu hýbu na tom mori. A sem tam už niektorí chádzajú na more, tí, čo chodia rybarčiť. Je tu fantastické rybarčenie. A hlavne, keď sa vyjde von na more. No a sú to krásne chvíle. Tiež tam beriem našich klientov a užívame si to. Tequila vždycky musí byť, aj vínko a samozrejme pivko a zabávame sa. A potom vyťahneme rybu čerstvé sušimi, keď to vyberieš z vody. Wow, to je niečo nádherné. Ja to milujem. Toto je Baja California Sur, hlavne to Cortézové more. Preto ho nazváš Akusto akvárium sveta. Dúfam, že sa tu uvidíme. Majte sa, čauko.